Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu. Dneska je to aj spolu s Amy. Ahojte. A dneska ide byť to také rozprávacie video. Tak, keďže sme boli spolu v 7. nebi a sme tam boli v telke, tak fakt by to bolo dobre, keby ste mi dali odber. A fakt by som si to vážil, keby sme aspoň dosiahli 100 odberateľov. A ideme sa rozprávať, takže ako ti bolo na 7. nebi? Wow, tak bol to neskutočný zážitok pre mňa. Dosť mi akože pomohli aj všetko. A som za to akože nesmierne vďačná. A čo bolo ako? No pri natáčaní. Vynikajúce, ale tréma. No aj u mňa bola tréma. A nevedel som, že čo mám povedať. Tak som sa zasekol. No, a ja som sa niekedy zasekla. Ale nevadí, oni to vystrihnú. To je najlepšie. A takto. No. Cesta bola ako keby 3 hodiny. Do Bratislavy. Ale aspoň zážitok. Také vidno domy a také rady. No a sme videli všetko, aj štúdio. No, všetko. Aj toho... Vila rozbolila. Áno, Vila rozbolila a Fera Joeka. Áno, Fero bol aký? No, Fero bol tiež dobrý. No. A bolo to milé. No. Bolo. No. A tak. A koľko to trvalo asi? To natočenie? Asi tak... 3 hodiny, lebo 3-4. No hej. A bolo to prišli dlho. sme domov o polnoci. Ja som zaspala hneď. No hej, a ja. Už som bol zničený. Akože nešli sme spolu autom, ale rozdielne auta. Áno. Ale proste spolu sme išli, ale v iných autách. Áno. Takže tak. My sme to vysnívali, ale dobre sme to tajili. Tak No ináč som rád, že to... Ty kokšo, ja normálne si to tajil. No. No ja by som to na teba nepovedala. No tak mama mi troška pomáhala. Keď som si ja s tebou písal, tak normálne, že neviem, čo mám napísať, lebo povedal som, lebo napísala si mi, že či sa teším do 7. neba a ja som napísal, že neviem, lebo neviem. Ja som jej to preto netajil. Teda ja som jej to preto tajil, aby proste potom mala veľkú radosť. No. A ostala tiež hodinky, ako ja, na noce u nej. No. Máme obidva také. Obidvaja, len mne tu ukazuje, aby som si pripojil iPhone, len keďže ja mám Huawei. Takto. No. Takže tak, no. No, ako v 7. nebi, bolo to dobré, ale bol som aj dosť hladný, ale aspoň buchty tam boli, čo bolo super. A som bol aj troška smedný, ale tam mali tiež vody. A kúpili ich a takto. No, keďže prezliekali sme sa a tak. No. To nejdem radšej o tom hovoriť. OK. A takto, keďže ako sme čakali, tak my sme boli ako keby v takej veľkej miestnosti. A tam bol Fero Joek a ešte iní ľudia, čo išli do 7. neba. Hej. A takto. Takže. A bol to super zážitok, lebo prvýkrát v Bratislave, ani nie prvýkrát, druhýkrát. No. Lebo keď sme išli na dovolenku, tak cez Bratislavu sme išli autobusom a áno, bolo to dobré. Prvýkrát som videl zblízka UFO, ale tie ostatné budovy a také mrakodrapy. Aj Bratislavský hrad, tuším, sme videli. Hej, a bol to fakt dobrý zážitok. Určite. Lebo, presne. Bolo to veľmi dobré. Takto. Takže taký bol náš zážitok. Auto sme išli 3 hodiny teda, ale ja už som sa tešil, ale som mal troška trému aj doma. Prečo? No, lebo že čo pred tými kamerami, čo ak sa zaseknem. A
Dovidenia. Potom to celý svet bude vidieť skoro. No, Normálne, ja som sa tam tiež zasekávala. No hej, Ja som- ale... Tiež to bolo zlé. No hej, tiež to bolo také, že sme sa sekali, ale to nič, to nevadí, oni to prešli. Každý človek chyby robí. Hej, každý. Takže tak. Hej. A takto. Ešte chcem sa poďakovať za tých 38 odberateľov. A fakt ma to potešilo. Choďte nás sledovať na Instagrame, na YouTube, Jankinom. Áno. Neviem, kde to napíšeš, tie Instagramy. Áno. Dade to už napíšeš. Áno. A tu Dade bude hore. Hej. Instagram na oboch a budeme radi za follow. Áno, budeme veľmi radi. A keď jej dáte follow aj na TikToku, ak máte TikTok, tak... Takže aj mňa môžete sledovať na TikToku. Ja ako ešte Kľudne. nemôžem mať. No, Hej, hej. Takže škoda. Hej, škoda. Ale nevadí. Ale nevadí, potom to bude mať. Keď bude Tak. mať možno toľko rokov ako ty, 10. No, Takže hej. to bude o 2 roky. Hej. A, Presne. no, Takže tak, a budeme takto. ďační. A ďakujem, že ste pozerali toto video. A ja ďakujem. A ak ho budete všetci ľudia na svete kúkať a dáte aspoň like na toto video, tak budem veľmi rád. Tak majte sa pekne. Dovidenia. Ahojte. No, ukáž čo to.